Čusák lidi, Šovita, kde budeme točiť Minecraft. Dneska je to nová verzia Minecraftová, alfa 121. A že tu mám lávu a tam je nevygenerovaná voda. A toto je nový update. A dneska začať v mojej tretej časti od nova. A dneska si spravíme Nether portál. Spravíme si toto a dneska budem viacej zostrihovať a dám nejaké vtipné scénky. Naťažíme tento strom a jednu spustím a ja zatiaľ urobím tie blbosti, aby ste nemuseli celý čas pozerať. A to je nudné. A postavíme si mini domček v netri, tak to už nejde. Tak, za chvíľku som späť. Tak som tu zase späť, už za surovinami po 2 hodinách. Hľadal som 2 hodiny tieto pár týchto blbých surovín. Chápete? Aha. A pretože nehrám s textúrou, ale ktoré vlastne nevedel som to nejak rozlišiť a hrám s normálnou textúrou XPčka a ideme si urobiť ten. To nemám. Musím sa omlúviť. Ospravedlňujem. Nemám podky vôbec, čo to je. Tak vidíte. A, potom by som to mala. Musím potom to preniesniť. Nekonečný zdroj. A urobím ho vlastne zlý. Takže toto sa vám asi prvý ukážem asi ten obsidian a potom vám to ukážem všetko raz. Tak, vyťažíme. Budeme robiť stále do kolečka. A za chvíľočku sa vrátim. Čo sa lidí zase a idem robiť Nether portál. Print. A postavíme si ten domček. Yes. Ale nesmie byť dreva. Čo máme, ty kokos? Domak vyšitý. A ešte poslednú vec, ktorú musíme urobiť, aby sme meč. A urobíme si také základné blbosti. Chcem to? Tak, celé. No, že první počkej som chcel kvázhartový dom. Ale to je v inej časti. Jupi! A sme v netri. Už to je glúb. Tak si inokedy bude Nether výprava.